Červená čiapočka. Raz dávno žilo jedno zlaté malé dievčatko, ktoré mal každý, kto sa na ňu čo len pozrel, rád. Ale zo všetkých najradšej ju mala jej stará mama. Nebolo nič, čo by nedala tomu dieťaťu. Raz jej darovala malý pláštik z červeného zamatu, ktorý jej sedel tak dobre, že nechcela nosiť nič iné. Preto ju volali Malá červená čiapočka. Jedného dňa jej mamka povedala: Poď, moja malá červená čiapočka. Tu je kúsok koláča a fľaša vína. Zober ich svojej starej mame. Je chorá a slabá a pomôžu jej. Choď ešte skôr, ako začne byť horúco. Choď pekne a tichúčko. Nezíď z cesty, lebo by si mohla spadnúť a rozbiť fľašu. A potom by tvoja stará mamka nedostala nič. Keď prídeš do jej izby, nezabudni povedať: Dobré ráno. A nezačni si hneď všetko obzerať skôr, ako tak urobíš. Neboj, všetko urobím dobré, povedala červená čiapočka svojej mame a dala jej na to ruku. Stará mama žila v lese, takú polhodinku chôdze od dediny. A hneď ako červená čiapočka vošla do lesa, stretol ju vlk. Červená čiapočka nevedela, aké je to skazené stvorenie a vôbec sa ho nebála. Dobrý deň, maličká červená čiapočka, povedal. Ďakujem ti veľmi pekne, vlk. A kdeže ideš tak skoro ráno, maličká červená čiapočka? K mojej starej mame. A čo to máš v tom batôžku? Koláč a víno. Včera sme piekli, aby naše chúďatko, chorúčka stará mamka, mala niečo dobré, čo jej dodá silu. A kdeže tvoja stará mamka žije, červená čiapočka? Dobrú štvrťhodinku tam ďalej v lese. Jej dom stojí pod 3 veľkými dubmi. Lieskové orechy rastú hneď pod ním. Určite to miesto poznáš, odpovedala červená čiapočka. Vlk si pomyslel: aké jemnučké mladé stvorenie. Aké pekné, plné sústo. Oveľa lepšie k jedlu ako tá stará žena. Ale musím byť prefíkaný a dostať ich obidve. Chvíľu kráčal popri červenej čiapočke a potom povedal: Vidíš, červená čiapočka, aké sú tu krásne kvietky? Prečo sa nepoobzeráš okolo? A verím, že ani nepočuješ, ako nádherne tu spievajú vtáčiky. Chodíš tu smutne, ako keby si išla do školy, zatiaľ čo je celý les veselý. Červená čiapočka zdvihla oči a keď videla slnečné lúče tancujúce tu a tam medzi stromami a rozkošné kvety rásť všade naokolo, pomyslela si: Keby som natrhala starej mame čerstvú kyticu kvetov, to by ju tiež potešilo. Veď deň ešte len začal a prídem tam včas. A tak zbehla z cesty do lesa, aby našla kvietky. A vždy, keď otrhla jeden, zdalo sa jej, že videla ešte krajší, len trošku ďalej. Bežala za ním a dostala sa stále hlbšie a hlbšie do lesa. Medzitým vlk bežal priamo do domu starej mamy a zaklopal na dvere. Kto je tam? Červená čiapočka, odpovedal vlk. Nesie koláč a víno. Otvor dvere. Pozdvihni závoru, zavolala stará mama. Som príliš slabá a nemôžem vstať. Vlk zdvihol závoru, dvere sa otvorili a bez jediného slovka prišiel k posteli starej mamy a zjedol ju. Potom si na seba obliekol jej šaty, na hlavu si navliekol kapucňu, ľahol si do postele a zatiahol závesy. Zatiaľ červená čiapočka behala po lese a zbierala kvety. Keď už nazbierala toľko, že viac už ani nemohla vziať, spomenula si na svoju starú mamu a vybrala sa k nej. Prekvapilo ju, keď našla dvere do domčeka otvorené. A keď vošla do izby, mala tak divný pocit, že si povedala: Ach, moja, ako zvláštne sa tu dnes cítim a pritom chodím za starou mamkou tak rada.
zavolala. Dobré ráno! Ale nikto jej neodpovedal. Potom prišla k posteli a roztiahla záves. Tam ležala jej stará mama. Cez tvár mala pretiahnutú kapucňu a vyzerala veľmi divne. Och, stará mama, povedala, aké máš veľké uši. To, aby som ťa lepšie počula, dieťa moje, znela odpoveď. Ale stará mama, aké máš veľké oči, povedala. To, aby som ťa lepšie videla, moja milá. Ale stará mama, aké máš veľké ruky. To, aby som ťa nimi mohla lepšie objať. Och, ale stará mama, aké strašné a veľké ústa máš. To, aby som ťa mohla lepšie zjesť. A len čo to vlk dopovedal, vyskočil z postele a zjedol červenú čiapočku. Keď sa vlk nasítil, ľahol si do postele, zaspal a začal strašne chrápať. Poľovník práve išiel okolo domu a pomyslel si. Ako tá stará žena chrápe? Musím sa pozrieť, či niečo nepotrebuje. A tak vošiel do domu a keď prišiel k posteli, uvidel v nej ležať vlka. Našiel som ťa tu, ty starý hriešnik, povedal. Veru, dlho som ťa hľadal. A potom, keď už chcel na ňo vystreliť, napadlo ho, že vlk mohol zjesť starú mamu a že ju ešte stále môže zachrániť. Takže nevystrelil, ale zobral nožnice a začal otvárať brucho spiaceho vlka. Keď dvakrát zastrihol, uvidel červenú čiapočku. A keď zastrihol ešte raz, malé dievčatko vyskočilo von a nariekalo. Ach, ako som sa vystrašila. Aká tma bola vo vnútri toho vlka. Potom vyšla von stará mama, ale už takmer ani nedýchala. Červená čiapočka rýchlo nazbierala väčšie kamene, s ktorými naplnili vlka. Keď vstal, chcel utiec preč, ale kamene boli tak ťažké, že odrazu spadol na zem a zomrel. Všetci traja boli šťastní. Poľovník stiahol vlkovi kožu a šiel s ňou domov. Stará mama zjedla koláč, vypila víno, ktoré jej doniesla červená čiapočka a znovu nabrala silu. Ale červená čiapočka si povedala. Tak dlho, ako budem žiť, nikdy nezídem z cesty do lesa, keď mi to moja mamka zakáže.